Takže čaute ľudia u nového videjka. Toto videjko bude nezvyčajné, pretože budem reagovať na novú budovu a Clarissinu songu. A prepáčte za môj hlas, pretože som nachladená a taktiež sa ospravedlňujem, že som nebola teraz aktívna. Ale preto, že boli prázdniny a chcel som si trochu oddychnúť. Takže dajte prosím like a odber a ideme na videjko konečne. Takže som na YouTube a tu máme Moon a Clarissa, viem, kde ťa môžem nájsť. A musíme si trošku dať hlasitosť na nižšiu, lebo nevieme, jak to bude hlasno. Tak nejako. A ideme na to, ideme si na budovu Chainly to pozrieť, ešte som vám chcela povedať. A to kvôli tomu z jedného dôvodu, lebo na Clarissinom Chainly je to ako lyrist video, ako karaoke štýl a Moon a Clarissa songa na Moonovom kanáli je to ako proste normálne official musically video. Takže ideme na to. Reklama, áno, samozrejme. Reklama. Tak ďakujem za reklamy. Toto je viac ako len bankový. Keď sa to bude sekať, tak sa ospravedlňujem nejaké teraz v obdobie, keď nie je dobré Wi-Fi. Išla mi vždycky Wi-Fi a keď mám natáčam video, tak nie je až taká dobrá. Preskočiť. Už som to pozerala, nebojte sa, som veľký fanúšik Clarissy aj Moona. A samozrejme, bude to také zaujímavé, lebo ja mám niečo spoločné s hudbou a celkovo so spevom. Tak preto to bude také špeciálnejšie a super, lebo ja chodím na spev a na základnú umeleckú školu a samozrejme niekedy si popri speve aj hrajem len doma na klavíri a taktiež aj na gitare trošku, takže a spievať už som spievala od 3 rokov, ale nie na zuške samozrejme. Takže ideme na to. Trošku hlasnejšie. Počkajte. Ešte raz si to pustíme, ľudia, lebo tá hudba je veľmi ticho a chcem, aby ste niečo počuli. Takže prosím vás, keď ohluchnete, tak prepáčte, ja chcem len na vaše dobre. Dobre, takže ideme na to a ja už som to počula a fakt je to dobré. Začiatok dobrý, intro dobré, ľudia, všetko dobré. Nehejtujte to. Každý máme svoju cestu, no keď má brácho doma sestru. Veľmi dobrá atmosféra tam je proste, ja to žerem. Aj Clarissa tam úplne urobila dobrú takú atmosféru, alebo ak to nazvať, že proste nie je to také nudné, ale proste a to je veľmi na to skibidi. Život ľahší sa mi zdá. Fungujeme ako tóny najlepšej symfónie. A samozrejme by som bola ešte veľmi rada, keby ste si to pozreli na Clarissinom alebo Moonovom kanáli, lebo toto bude často stopať, lebo to je reakcia. A reakcia je samozrejme o tom, že reagujem na to. A nič krajšie nepoznám. Kde ťa stále môžem nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. Dobre, neviem prestať odolať tomu spievať, aj keď som nakladená, reálne. Super brata, roztočili sme to ako mambo. Misegra hovor, za čo mám asi lambo? Tie skeče sú extrémne dobré, čo tam majú. A za chvíľku tam bude aj rap Moonov a Clarissy, no teda Moonov. A ten rap je fakt dobré, na to, že nie je nejaký spevák, alebo proste tak. Takže ľudia, to bude dobré. Čo je, more, však ideme, ne? Čo je, Áno, čo si áno. pomávaš? Poď. Tak sa mu to neoplatilo. Ľudia, takže ideme... Neviem, prečo som to stopla. Je to realita. A nespím. Super, polej mu. S tebou taký a či blízko. Nie mi jedno, hlavne, že si blízko. Sme ako výhra a dopamín. Viem, kde ťa stále môžem nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Úplne to má taký vibe 80-tok a úplne to je dobrá melódia, úplne super. Spolu máme navždy 17. A
a že na svete mám super brata. V roku 2005 sa mi segra narodila, už som dávno pochopil, prečo mi úsmev nahodila. Lebo sám som nebol doma, už tu bola aj ona už to slovo nepovedala, oporou bola. Časy plynuli, každý sme životom šli po svojom, môjho YouTube kanálu som snil stať sa autorom. Segra vedľa spevom rezonuje domovom a súrodenci znejú nekonečným priestorom. Viem, kde ťa stále môžem nájsť. Ta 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 pa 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 pa. Spolu máme navždy 17. 17. A že na svete mám super brata. Pamätáš si na tú povolenú hoďku denne na počítači, čo vyzeral, že každú chvíľu buchne? Práve to bola naša spoločná hoďka na vystriedanie. Miesto toho ty na schodoch mala pozorovanie. Pamätáš si na mikrofón, čo kúpila mamina? Dala ti ho na spev a tak veľmi si sa tešila. To, že mikrofón bol na stredačku, už netušila. Plácak na to ešte, že to mama nezistila. Viem, kde ťa stále Áno, reklama na Lambo. Nie reklama, ale super sketch s Lambom. Mňa to zaujíma, že jak to natočali. Asi nejakom aute bolo vedľa a nejako to muselo natočať. 17. A že na svete mám super brata. Ľudia, hoďte na nás spotlight, máš kedykoľvek invite, keď budeš potrebovať sa izolovať. Pred svetom, čo tvoje chyby nebude akceptovať, pretože bracha pre tebou je, nemusíš volať o pomoc, ktorú málo kto vie sprostredkovať. Som ten tlieskajúci type, keď ťa vidím koncertovať. Som ten taxikár, čo ťa vezie, keď musíš odcestovať. Segro, mám ťa rada, zvyšok sa nemusím komentovať. Však, že nemusí komentovať. Viem, kde ťa stále môžem nájsť. Takže ľudia, nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. 17. A že na svete mám super brata. Teším sa na to, čo máš nové. Myslíš v Prahe? Nie je to v Sabinove. Tip, tip, tarap, Takže keď ste dopozerali videjko až tu, tak som veľmi rada, že ste si ho pozreli. Bola by som veľmi rada za každý like a odber a čus.